upozorňovať a donášať, to sú podľa mňa dve rôzne veci. My sme podľa mňa rovnako súčasťou Európskej únie ako ktorýkoľvek iný členský štát. Keď sú ohrozené finančné záujmy Európskej únie, sú ohrozené aj finančné záujmy Slovenska. A ja považujem pána Blahu aj pána Fica za usvedčených klamárov, prečo by teda ich vyjadrenia na našu adresu mali mať nejakú kredibilitu. Od roku 1970 poklesla populácia voľne žijúcich rýb v našich riekach o 95%. V podstate takmer vymereli. Hej, zo 100 rýb zostáva 5. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida a Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hostom je europoslanec pán Michal Viezik. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Viezik, šíria sa také reči, že Slovensko by mohlo mať zastavené eurofondy práve kvôli aktivite našich europoslancov, ktoré, ktorí vlastne upozorňujú na zmeny, či už v trestnom zákone, v trestnom poriadku, na zrušení špeciálnej prokuratúry. Je to teda skutočne tak, že naši nejakí europoslanci, možno aj vrátane vás, lobujú za to, aby Slovensko prišlo o peniaze? Nie, nie. Uh, nazval by som to inak. To riziko, že prídeme o peniaze, tu reálne je. A jediný objektívny dôvod na to je ten, že Slovensko ohrozuje svojimi krokmi uh, dodržovanie zákonu a tým pádom finančné záujmy Európskej únie tak to definovala komisia na nedávno vypočúvaní, na ktorom som bol. Čiže jedná sa o legislatívne kroky, ktoré vytvárajú otázky, či Slovensko postupuje v zmysle s európskymi zákonmi a či neohrozuje naozaj čerpanie peňazí. To donášanie to je taký narratív, ktorý šíria práve tí, ktorí robia tieto legislatívne kroky. Takže z tohto hľadiska to treba takto vnímať. Dobre, takže vy ste nejakým spôsobom neupozorňovali Európsku komisiu, čo sa napríklad na Slovensku deje? O, to je druhá vec. Upozorňovať a donášať to sú podľa mňa dve rôzne veci. O, my sme o, podľa mňa rovnako súčasťou Európskej únie ako ktorýkoľvek iný členský štát. Keď sú ohrozené finančné záujmy Európskej únie, sú ohrozené aj finančné záujmy Slovenska. Čiže. To, čo sme vnímali ako ohrozujúce tieto záujmy, sme pochopiteľne ako europoslanci s mandátom predostreli na relevantných fórach v rámci našich frakcií a tak ďalej. A v konečnom dôsledku z toho vznikla potom rezolúcia, ktorá poukazovala na toto riziko, ktorú podporil 496 európskych poslancov a európskych poslankyň. Takže je to je to spoločné, povedal by som, že. po spoločný postoj Európskej únie alebo Európskeho parlamentu, ktorý vníma kriticky tú situáciu, ktorá sa na Slovensku momentálne odvíja. Uh, aké kroky môžu nastať teraz zo strany Európskej komisie a Európskej únie? Ak by som to mal podať jednoducho, môže tu nastať scénar, aký nastal napríklad v Maďarsku alebo v Poľsku, kde práve v, kvôli rozporu s uh, európskymi normami, ktoré sme sa naozaj že, zaviazali dodržiavať vstupom do Európskej únie, bolo nevyhnutné uh, zablokovať alebo zamraziť uh, dotácie, alebo ak chcete envirof, uh, také, no, eurofondy. Uh, ktoré naozaj sa pohybujú v obrovských sumách. Hej. V Maďarsku bolo takto zamrazených 30 miliard eur e, e, z štrukturálnych kohezných fondov a z fondu obnovy, v myslím, že cez 130, ale vidieť napríklad teraz na tom príklade Poľska, že ako náhle je odstránený ten problém toho rozkolu tej národnej legislatívy s tou európskou, alebo toho rámca, ktorý na tej národnej úrovni sa vytvára, tak tie e, fondy sa na novo otvoria, rozmrazia a sú k dispozícii pre tú krajinu, ktorá ich následne môže konštruktívne využiť. OK, a nie je to tak, že napríklad naša súčasná garnitúra vrátane Roberta Fica e, vie napríklad vetovaním niektorých krokov si vymôcť tieto eurofondy, tak ako to šikovne robí, dajme tomu Viktor Orbán, že v niečom upustí a tak ďalej, lebo niektoré... E, rezolúcie alebo proste rozhodnutie Európskej únie musia prijať všetky členské štáty? Áno. E, je toto riziko. Videli sme to presne v prípade Maďarska, kedy e, naozaj sa to javí tak, že na to, aby Maďarsko kvázi neblokovalo e, vstupové rokovania s e, Ukrajinou, bolo potrebné z tých blokovaných peňazí uvoľniť 10 miliárd a de facto takto zobchodovať e, tento, tento akt. Tu treba povedať, že to bol krok komisie, ktorý spravila, a nestretol sa s porozumením v rámci Európskeho parlamentu. My sme k tomu mali potom následne rovnako rezolúciu, kde sme kritizovali tento postup Európskej komisie a dokonca je tu možnosť, že Európsky parlament pre tento postup zažaluje Európsku komisiu, pretože sme naozaj úplne presvedčení o tom, že tie peniaze mali byť uvoľnené jedine vtedy, ak ten členský štát naozaj napraví tie kroky, ktoré my viedli k tomu zamrazeniu a nemá to byť predmetom nejakého obchodovania, aj keď naozaj za veľmi dôležité ciele, akými je naozaj umožniť prístupové rokovania Ukrajine. Tak to sa postupovať nemalo. Ak s tým Robert Fico ráta, tak treba povedať, že ten odpor voči takémuto postupu alebo voči takéto eventuálite naozaj rastie. A veľmi dobrým príkladom je práve to Maďarsko. Tá Európska únia sa naozaj učí, ako fungovať aj s takýmito naozaj, by som povedal, problematickými e, členmi. A myslím si, že ak si to predstavoval, že to všetko presadí potichu a, a ľahko a hladko, tak proste narazil na tie reálne mantinely, ktoré sú jasne nastavené a ktoré naozaj spevnili potom, ako sme mali tú nebahu skúsenosť s Polskom a Maďarskom. Klesá renome Slovenska? určite vo vzťahu, vo vzťahu k tomu, aké kroky podniká súčasná vláda. To nevidíme len vo vzťahu k Európskej únii, to vidíme vo vzťahu k NATO, kde mám také indikácie, že Slovensko alebo slovenskí predstaviteľ nie sú prizývaní do tých najúžších rokovacích krúhov, pretože sú vnímaní ako bezpečnostné riziko napríklad. Čiže to renome jednoznačne klesá a jednoznačne viazané na to, aké kroky robí súčasná vláda. Slovenský predstaviteľ, ako ho berieme, nejako ministra obrany alebo premiéra? No, Začnime kľudne premiérom. Proste jeho narratív je naozaj v príkrom kontraste s kýmkoľvek e, z členov Európskej únie. Ak máme tu 27, tak dokonca ani Viktor Orbán nedokáže takto explicitne rozprávať pro Putinovskú naozaj, že nejakú linku. Teraz naozaj myslím, že nejaký prokremelský denník chváli Fica, dokonca nemusel ani redigovať to, čo on povedal, že je to úplne, že ako keby mu to Putin písal, takže toto je vnímané veľmi kontroverzne, veľmi negatívne a naozaj členovia Európskej únie sa pýtajú, ako sa dá s takýmto človekom spolupracovať. Ja som s týmto konfrontoval Luboša Blahu, keď tu bol na rozhovor, že som si zobral teda príručku v odzovkách, ako majú oficiálne štátne ruské inštitúcie vlastne komunikovať vojnu. A keď som to preložil teda vyjadreniami Luboša Blahu, tak to bola naozaj akože jednak jednej. No oni stále tvrdia, že razia akúsi suverénnu zahraničnú politiku. A práve, že vy, progresívci, uh, chcete Slovensko vymazať z mapy Európy, potierate národný štát, chcete tu nejaký superštát, chcete, aby sme nemali právo veta a tak ďalej. No, čo má to povedať, je to do očí bijúce, naozaj tá zhoda toho narratívu s tou prokremiaskou propagandou je úplne jasná, exaktná, merateľná a potom akokoľvek interpretácie z ich strany sú naozaj zaťažené tým, že v podstate sú účelovo, účelovo viazané na nejakú linku a ja považujem pána Blahu aj pána Fica za usvedčených klamárov, prečo by teda ich vyjadrenia na našu adresu mali mať nejakú kredibilitu. OK, uh, pán Blaha kandiduje do Europarlamentu. Uh, vieme, že máme tam rôznych europoslancov, ktorí napríklad nie sú zaradení vo frakciách. Teda v dnešnej situácii majú pozastavené členstvo napríklad aj členovia Smeru a Hlasu, ale bavíme sa dlhodobo o takých ľuďoch ako je pán Radačovský alebo, alebo pán Uhrik. Čo to vlastne, ako to vlastne vyzerá, keď máme takéhoto poslanca? Je to také, že uh, tí poslanci iných štátov len proste mávnu rukou, alebo nám to reálne zhoršuje nejaké renomé? Sú to dva svety. Jeden sa šíri na sociálnych sieťach týchto konkrétnych ľudí, kde naozaj to vyzerá veľmi bombasticky, ako nám tam otvárajú oči, ako nám diktujú kolegovia, čo máte robiť a ako sa zle správate. Ja to vidím vlastne z tých poslaneckých lavíc, kde skutočne týmto ich výstupom, čo je vlastne jediná ich politická aktivita, že majú právo vystúpiť v pléne, pretože sú riadne zvolení europoslanci, čiže prináleží im naozaj nejaký čas, ktorý potom zneužijú na skutočne neokrôchane proste výstupy, ako Radáčovský, keď chce urobiť zo západnej Európy trávnik a podobné záležitosti, ktoré sú za všetkými červenými čiarami ale je to naozaj len výstup, ktorý e, môžete v tom lepšom prípade maximálne tak ignorovať. Hej. Ich politická, naozaj politický význam je rovný nule, nie sú zaradení v žiadnej frakcii, tým pádom nemajú žiadny e, Dobre, čiže úplak. aj iní kolegovia poslanci nad tým proste len mávnu rukou? Niektorí sa znežili z tomu, že ich tam vypískali alebo bulákali na nich. Myslím, že neostali ani modru, modru kartu, že by vlastne nejaká faktická poznámka na to ich vystúpenie bola. Proste nestojím to za to. Takýchto, povedal by som, že... Na okraji toho politického spektra je tam viacero ľudí, to, to nie je len zo Slovenska, tých nezrádených poslancov je tuším okolo 50 alebo nejaká. A všetci sú akože v vocovkách plus minus takýto. Myslím si, že, že títo naši dva Slováci sú akože pomerne výrazne extrémnejší v tom Ako kontexte. Akože najhorší sú v vocovkách? Uhrik sa dostal do uh, rebríčka top 10 losers. Ja, to bol taký rebríček, ktorý bol stanovený na základe toho, že jeho hlasovanie absolútne nekorešpondoval s tým ako rozhodol následne parlament a tam na prvom mieste bol nejaký europoslanec z Chorvátska, ktorého Uhrik veľmi rád glorifikuje ako, ako práveho spojenca a človeka, ktorý to dokáže povedať na rovinu. Reálne to aj tak vyzerá, je proste huláka, tam a rozpráva presne tieto proputinovské narratívy, ale práve v tom vidno, že vlastne tam pri tom rozhodovaní oni nezohrajú vlastne žiadnu úlohu, respektíve antagonistickú, ale nemá to na rozhodovanie parlamentu vôbec žiadny vplyv. Nikto s nimi nespolupracuje. Úhrik špeciálne chcel vstúpiť, pokiaľ má Radačovský, do ultrapravicovej frakcie Identita a demokracia, hej, kde je Salvini, kde Lepenová a tak ďalej. Takže už majú títo ľudia svoju frakciu? No, Uhrika tam nezobrali. Nemyslím, myslím Salvini, ale... Dlhodobo jasné, to je, to je ultrapravicová frakcia, ktorú napríklad moja frakcia Renew Europe na ňu má uplatnený kordon sanitér, čiže v podstate ich s nimi nespolupracujeme, hlasujeme proti ním. v živote nemáme spoločné návrhy a hlasujeme opačne, ako oni odporúčajú. No a ani do tejto extrémnej pravice vlastne Uhrik nebol vhodný kandidát, bol ešte príliš extrémny aj na túto, na túto pravicovú stranu alebo ultrapravicovú stranu, čiže asi takto vyzerá. Keď si predstavíte, že tam bude s vami Luboš Blaha a bude tvoriť ten obsah podobný ako teraz, a, a, ako to bude vplývať na. Naš... No ak, ak sa Rúboš Blaha nezačne kontrolovať a krotiť, tak zostane nezaradený poslanec a presne sa zaradí tam, kde je momentálne Uriga Radačovský a bude to podľa mňa obrovská prekážka na to, aby sa nejakým spôsobom rehabilitovali a prijali ich naspäť európsky socialisti. Ten narratív, ktorý šíri Rúboš Blaha, je nekompatibilný s európskymi socialistami. To je solidná e, stredo-ľavá strana, kde takíto extrémisti nemajú čo hľadať. No a skutočne tam ide o to, že im pozastavili to členstvo len preto, že sú teda v rámci SNS alebo hrajú tam úlohu aj tie uh, prokremelské narratívy, ktoré oni, ktoré oni prezentujú. Uh, boli upozorňovaní dlhodobo na to, že Fico ako predseda Smeru si podáva ruku s uhríkom a naozaj preberá extremistickú agendu a narratívy. Uh, a to, to nestačilo na to, aby pozastavili to členstvo vlastne až po tom praktickom kroku, kedy koalícia súčasná vznikla v kombinácii s SNS, kde okrem iného sú štyria členovia, ktorí boli kedysi na kandidátke LSNS, to je proste už nepriateľné, čiže v tom čase ten proces bol veľmi rýchly a uh, ono sa to tak rámcuje, že vlastne oni požiadali o vystúpenie a to bolo minútu predtým, ako by z tej frakcie boli vyhodení. Čiže pozastavené členstvo smeru aj hlasu je dôsledkom toho, že vytvorili koalíciu s extrémistami a to je neakceptovateľné na európskej úrovni. Takže nie až tak pre tie pro kremelské narratívy. Ako to bolo? To boli indikácie, kvôli ktorým si to všímali, čo sa deje, ale toto to, tá posledná pomyselná kvapka bola o zo zostavne tejto súčasnej koalície. OK. A vy ste sa podelali nejakým spôsobom na príprave Green Dealu? No, hej, to, to je to, čo vlastne robím posledné 4,5 roka. Uh, príprava Green Dealu je vlastne zviazaná na obrovskú reformu legislatívy, ktorá súvisí vlastne nejakým spôsobom s klimatickou krízou a s cieľom dosiahnutia uhlíkovej neutrality. Čiže tých fajlov, ktoré sme naozaj potrebovali uh, novelizovať a upraviť na to, aby tieto zvýšené ambície v nich boli reflektované, bolo strašne veľa, veľké množstvo. Samotný Green Deal má 50 kapitol. No a ja v nich som sa teda podielal v tom, že som vystupoval ako europoslanec, dával som svoje pozmeňujúce návrhy a hľadal som pre ne podporu. 3700, koľko si som ich podal tie 4 roky, takže akože mali sme, čo, mali sme čo robiť a môžem povedať, že z tohto hľadiska to považujem naozaj za úspešné pôsobenie, lebo veľká časť tých mojich nápadov cez tie pozmeňacie návrhy sa nakoniec dostala do tej finálnej podoby, takže som, som rád. Okay. Pre mnohých je Green Deal takým strašiakom, kedy si my uh, vlastne v rámci nejakej enviro-friendly uh, ekonomiky strieľame do vlastnej nohy a nechávame tu dajme tomu prekvítať ekonomiky ako Číny a Indie, kde proste o, o ekológiu a o enviro dopady a sa vôbec nestarajú, čo by ste takýmto ľuďom povedali. Obávam sa, že takýto nárad, alebo takýto postoj k tomu Green Deal naozaj z jeho neporozumenia alebo nepochopenia tohto rámca. Je zložitý, je veľký, je samozrejme, je to zásadná zmena, ale on nedáva zmysel len po tej environmentálnej stránke, lebo je to jednoznačne e, trajektória, ktorá nás dostane k tomu, že vyriešime proste emisie a tak ďalej. Ono to dáva zmysel aj ekonomicky skutočne sa ukazuje, že tá transformácia, ktorá je založená na prechode na obnoviteľné zdroje energie, je veľmi inovatívna, je modernizačná a dáva zmysel naozaj aj v zmysle nákladov a, a proste následnej, by som povedal, že návratnosti tej investície. Vidíme to naozaj v tom reálnom svete. Podniky si nedávajú soláry na stechu, pretože im to prikazujeme, ale pretože sa im to oplatí. Oslobodiť sa od fosilných palív rieši kvalitu ovzdušia, klimatickú krízu, rieši to, že vlastne ne, nepošielame kapitálne do zahraničia, nekupujeme za to energetický nosič, ale tú energiu si vyrábame sami doma. A dáva to zmysel naozaj z toho bezpečnostného hľadiska, pretože Green Deal nám umožňuje odstrihnúť sa od Ruska a v závislosti na ňom. Je to, je to evidentné, je to jednoznačné. Samozrejme, niekto by mohol namietať, že dovážame teraz e, fosílne paliva z Ameriky. To je dočasné a krátkodobé. Zo so strednodobého hľadiska my sa chceme oslobodiť úplne od tých fosílnych palív a vyrábať si energiu u seba, doma, tak, aby nám nikto nemohol ovplyvňovať. Čiže vidím ja veľké výhody. Pochopiteľne ľudia sa boja zmeny, ale tá realita naozaj ukazuje, že ten Green Deal je dobrý smer. Ok, otázka je, že keď napríklad e... Chceme na, v rámci automobilizmu zakázať výrobu aut so spalovacím motorom. Či toto nám tej ekológii v úvodzovkách pomôže? A na druhú stranu, či si uh, neničíme jeden z tých najvýnosnejších biznisov, ktoré, ktoré, ktoré tu máme, jeden z tých klenotov, teda európskej ekonomiky, čo je vý, výroba aut so spalovacím motorom? V ekológii to jednoznačne pomôže a z tohto hľadiska tej výnosnosti ekonomiky myslím si, že nemáme ani inú šancu. My nie sme jediní, ktorí prechádzajú na elektromobilitu. My momentálne sme v ťažkom konkurečnom boji s Čínou, s USA, ktorí vytvárajú obrovskú flotilu elektrických aut. A to sa možno treba pobať niekým, s niekým, kto je z automobilky. Ja som sa s nimi stretal a naozaj intenzívne rokoval. Oni sú stotožnení s týmto cieľom. Dokonca, keby sme napríklad išli na, na Volkswagene alebo takéto nejaké veľké firmy, prídu s tým, zastavením výroby emisných pohonov hej, alebo pohonov, ktoré produkujú emisie ešte skôr, ako je tá samotná stanovená hranica. Hej. Čiže, čiže, reflektujú globálnu situáciu, je tu evidentný veľký dopyt a evidentný veľký posun do tejto technológie a Európa, ak by vlastne na tento trend nenabehla a nesnažila sa naozaj konkurenčne úspeť v tomto boji, tak by vlastne skončil ako Detroit. Dobre. V súčasnosti už tie spalovacie motory, ten, tá, ten, ten naozaj rozvinutý svet, tento severná čas, proste globálny sever, ide od nich. OK. Uh, prečo ale potom to musíme takto natvrdo zakazovať? Že od nejakého dátumu sa nebudú môcť vyrábať. Prečo to necháme proste prejsť evolúciou? Uh, práve kvôli tým klimatickým cieľom. Hej. Uh, sektor vlastne osobnej dopravy alebo cestnej dopravy je jediný, ktorému od roku 1990 výrazne stúpajú emisie. Napriek obmedzeniam a napriek normám euro a takýmto záležitostiam vstupalo misie z jednoduchého dôvodu, spaľovacie motory sa stále dávajú do aut a prešli sme z malých mestských modelov na veľké zúvečka, spotreba stúpa viacej a od na jednu rodinu je úplný štandard, čiže nedarilo sa to nejakým spôsobom obmedziť. Ja osobne, keby som to mal akož neustranne hovoriť, tak keby som mal sadiť na to, že takýto cieľ sa podarí presadiť, tak poviem, že sa nepodarí presadiť, práve z tohto, čo ste povedali, ale ukázalo sa to, že ten cieľ sa nakoniec etabloval a súhlasili s ním samotní výrobcovia aut. Čiže myslím si, že tam nejaký ekonomický rozmer, ktorý možno my momentálne nejako nevnímame, ale tie automobilky ho chápu. A riešením tejto celkovej dilemy environmentálnej, ekonomickej, modernizačnej je to, že proste svetové automobilky prechádzajú na elektromobilitu. My máme stanovený ten cieľ na 2035. Z politického hľadiska je to veľmi dobre mať jasný, fixný cieľ, ku ktorému sa môžu následne napasovať všetky stratégie, aj výrobné stratégie. Takže z tohto hľadiska je dobré mať stanovený cieľ ako nejaký mílnik. A myslím, že okrem jednej automobilky to privítali všetky, takže myslím si, že táto téma v princípe už sa môže posunúť do oblasti, že je uzavretá a naozaj už iba naplňať. V roku 2035 to asi nikto nebude spochybňovať už. Otázka je, že ak my tu budeme strašne ekologicky, vieme, že vypúšťame, ja neviem, tých svetových emisí ako Európa možno v jednociferných číslach. Mm -hmm. Dobre, nejaké tie emisie si samozrejme importujeme, ale dokáže to zmeniť správanie USA, Ameriky a Číny, kde vieme, že to ponímanie ekologické je trochu úplne iné. No ten vplyv na tých partnerov je samozrejme rôzny. My ich môžeme cez obchodné vzťahy samozrejme tlačiť do nejakej pozície, ale myslím si, že rovnakým spôsobom ich môžeme inšpirovať. Ekonomika Európy, Európskej únie je vlastne najsilnejšia svetová. Ťažko sa to takto definuje, lebo vlastne to nie je nejaká federácia, hej, ale už len zoberme do úvahy, že nemecká ekonomika je tretia najvý, najvýraznejšia na svete. Hneď po Číne a USA preskočila Japonsko, čiže aj tá európska ekonomika je naozaj že, akože ekonomický moloch. A teraz predstavme si, že my by sme požadovali od svojich partnerov zmenu a sami by sme neboli schopní aká by to bola vlastne kredibilita takéhoto prístupu. Je. Čiže ja si myslím, že my reálne si musíme urobiť tú domácu úlohu, musíme ukázať, že naša ekonomika je dostatočne vitálna a schopná takúto zmenu zvládnuť, dokonca aj to prospeje. A myslím si, že keď budeme nositeľmi tej dobrej praxe a autentickými nositeľmi tej dobrej praxe, o to ľahšie sa nám bude inšpirovať svet. A potom je tá druhá pozícia, ako som povedal, že kde ho môžeme tlačiť, cez napríklad to, že budeme požadovať také veci ako uhlíkové slo na dovoz látok streti, alebo dovoz komody z tretich krajín, kde buď to sa vysporiadajú s našimi normami, alebo bude uvalené slo na ich špinavejšie technológie, na základe ktorých majú lacnejšiu výrobu povedzme ocele. Čiže sú tu nejaké nástroje, aj motivačné, aj nejaké regulačné, ktoré vieme uplatňovať, ale myslím si, že ak chceme byť naozaj že solidným partnerom a hýbateľom tej globálnej mienky, musíme ísť zároveň príkladom. A tu získavame aj tú výhodu toho prvého, ktorý dosiahne takýto milník, pretože má zároveň know-how, má všetku výhodu tej inovácie a modernizácii, ktoré sú nevyhnutné na to, aby sa to podarilo. A to všetko nás vlastne posúva do ekonomiky a aj síly 21. storočia. OK. Máme tu ale aj názory, ktoré považujú Green Deal za nedostatočný. Napríklad, vieme my dnes oddeliť ten rast od materiálovej spotreby? Rozumiem. Týmto výhradám. Zatiaľ sme sa vydali tým spôsobom, že neobmedzujeme spotrebu, ale vytvárame akýsi transformačný rámec. Myslím si, že ten bol momentálne politicky možný. Myslím si, že verejnosť európska by odmietla rámce, ktoré by výrazne siahali na jej spotrebu. Nejaká, nejaká nerastová ekonomika a tak ďalej sú, sú určité rámce, ktoré by znamenali, podľa mňa v tejto situácii, politickú smrť. A keďže tieto naozaj by som to v rámci, je naozaj potrebné presadzovať efektívne a veľmi rýchlo, a teda cez politiku, tak e, zatiaľ v rámci toho umenia možného si myslím, že ten Green Deal je veľmi ambiciózny a keď ho naplníme, tak tá situácia sa zásadne zlepší. Nevrajme, že sa úplne vyrieši, máme na to ďalšie roky, ale bez Green Dealu by naše šance boli o mnoho nižšie. OK, ale v rámci aj toho Green Dealu sa napríklad spoliehame na ťažbu materiálov na globálnom juhu. Vieme, že ťažba lítia sama. Má z niekoľko, z desať násobiť pre tie auta. Nevieme, aký to bude mať vplyv, dajme tomu na tú celú elektrickú sieť a tak ďalej. Myslíme aj, aj na to, že niekde inde tie ekologické alebo enviro podmienky týmto znížime? Myslíme samozrejme na to a dá sa povedať, že dosť sa spoliame na to, že Európa je v tomto smere, by som povedal, zodpovednejšie ako iné veľmoci, ktoré, ktoré takisto tie záležitosti tam budú ťažiť. Vieme, že na tieto strategické súroviny má momentálne monopol Čína a vieme, že ten prístup k tým tretím krajinám zo sťahu Číny není, ako ukážkový. Uh, není to ľahká situácia. Nedá sa vyriešiť celkovo. My sa nezbavíme určitej závislosti od Číny. To je, to je evidentné v prípade týchto strategických surovín, ale robíme kroky, ktoré nám môžu tú mieru závislosti zmenšiť. A zase vychádzajú z toho Green Dealu. Hovoríme o aspektoch obehovej ekonomiky, kde naozaj veľmi zdôrazňujeme, že už tie suroviny, ktoré máme k dispozícii, nemajú skončiť na skládke, ale mali byť recyklované a znova využívané. Hovoríme o rozšírení vlastných vťažobných kapacít tuto v Európe, čo bude veľmi citlivá vec, samozrejme, lebo zrazu to bude mať na očiach takú rítielú baňu a hovoríme samozrejme o diverzifikácii dodavateľských nejakých reťazcov, tak aby sme poviem to hrubo, čo najmenej dovážali z tej Číny, pretože vieme, že s tým je spojené určité riziko. Nie je nepodobné tomu, ktoré sme videli, keď sme naozaj nechali prebudne našu závislosť od dovozu z Rúska napríklad. Rieši Green Deal dostatočne sociálnu otázku a dopad týchto opatrení na tých najchudobnejších? Uh, áno, uh, minimálne v tej formálnej úrovni je to tak. Uh, hovorilo sa od začiatku, že tá transformácia, ak má vôbec nejaká byť, tak musí byť spravodlivá. Čiže vytvorili sa rámce, ktoré mali podporovať alebo, alebo umožniť tú transformáciu alebo zjednodušiť tú transformáciu vo vzťahu k regiónom, ktoré sú silne závislé napríklad na tých fosílnych palivách. Vieme, že takýto rámec bol uplatňovaný na uh, uh, Poľsko vo veľkej miere, lebo tam myslím, že 80% toho mixu bolo z uhlia. Čiže na toto, na ten taký by som povedal, že uh, adresný prístup sa veľmi dohliadalo. No a v tých programoch, ako je napríklad plán obnovy a tak ďalej, je veľký akcent zo strany Európskej únie a Európskej komisie, aby nešlo o nejakú plošnú pomoc, ale adresnú pomoc tým najzraniteľnejším. Hej. Že vytvoríme rámec napríklad toho, že prechodu zo spaľovacích kotlov na čepelné čerpadlá, tak samozrejme pre všetkých je veľmi prospešné, keď tie teplné čerpadla budú k dispozícii a bude tam nejaký technik, ktorý vám ich vie zapojiť. Ale pre tých najchudobnejších naozaj vytvárame nejaké formy pomoci, nejaké, nejaké dotačné schémy, ktoré im dokonca aj umožnia si kúpiť to čerpadlo, lebo úplne lacné to nie je. Hej. Čiže, čiže táto diferenciácia na základe naozaj tej kúpnej síly alebo toho, toho, bo som povzal, toho sociálneho statusu e, je tam dôležitá. Nie všetko samozrejme zastrešuje Európska únia, ale cez strategické plány a tú implementáciu na národnej úrovni je to primárne úloha tých krajín, ktoré chápu tej situácii a tam, e, a, ak to tak poviem, tak Európska únia nám žiadne prekážky v tomto smere neklade, aby sme boli adresní a pomáhali tým, ktorí sú v najväčšej núdzi. Vy ste to už spomínali. E na pôde Európskeho parlamentu sa minulý, minulý rok udiala konferencia Bio, Beyond Growth. Uh, myslíte si, že v rámci teda tej vozovky záchrany planéty a zastavenia oteplovania je nutná aj zmena nejakým spôsobom ekonomického modelu? Je to možné. Uh, ja a či je to nutné? M, m. Či, či, či vieme proste nejakým spôsobom, E, takýmto spôsobom to dosiahnuť. Sam tej, tej koncepcii až tak e, nerozumiem, aby som vedel povedať, že, že je to nutné alebo že je to správna cesta. Mne celkovo prietá nerastová ekonomika vo vzťahu k dnešnému svetu ako pomerne exotická, pretože ja si myslím, že napríklad aj ten Green Deal je možný alebo realizovateľný práve preto, že máme tú rastovú ekonomiku. Hej. Tá rastová ekonomika jednoznačne mala svoje benefity, má aj svoje negatívne dopady, napríklad na to životné prostredie. A teraz vlastne v kontexte tej rastovej ekonomike sa snažíme pretransformovať tie prúdy tak, aby sme vytvorili že kompatibilitu s planetou. Zatiaľ, ako je ten plán nastavený, nedáva zmysel, a preto nepotrebujem otvárať nejakú novú, by som povedal, že úroveň nerastovej ekonomiky, ktorá, akože pýtam sa, že a, a kde je ten precedens, kde to fungovalo, hej, kde to v praxi bolo overené, že to naozaj nespôsobí nejaký kolaps tej sociálnej štruktúry a vôbec ekonomika, ako taká, že nám to neohrozí základné potreby, ktoré máme, vrátanie vzdelávania, zdravotníctva a tak ďalej. Nepoznám to, hej, neviem, neviem, neviem to naozaj pomerať a zdieľať, takže vítam diskusiu v tomto duchu, bavme sa, možno, možno nepreberieme celonerastovú ekonomiku a niektoré jej aspekty a ako, ako naozaj, že užitočné, ale zatiaľ si myslím, že tento svet na takýto zásadný reformný rámec pripravený nie je a nemáme precedens, na ktorý by sme sa mohli naozaj pozrieť, že naozaj funguje to a poďme do toho. OK, uh, poďme sa pozrieť na tú vašu prácu v Európskom parlamente. Vieme, že ste jedným z najaktívnejších poslancov, mali ste 3700 pripomienok k legislatíve, najviac k smernici Nature Restoration Law. Čo mm. sa to týkalo a ako... Tie dopady pocítime my na Slovensku. Nature Restoration Law prešlo tento týždeň vlastne. V útorok sme ho zahlasovali. Bolo to skutočne, až poviem, že vzrušujúce, pretože do posledného momentu nebolo isté, či, či to prejde vlastne to posledné hlasovanie, ktoré to potrebovalo schváliť na úrovni parlamentu. Nakoniec to prešlo pomerne s veľkou podporou, rozdielom až 50 hlasov, čo bolo neočakávane dobré. V podstate je to legislatíva na úrovni európskeho zákona to znamená záväzného nariadenia pre všetky členské krajiny, ktorá hovorí, že okrem ochrany prírody musíme aj obnovovať. Mimo chránených území musíme zabezpečiť, aby polia, lúky, rieky, lesy, mokrade, opeľovače boli v lepšom stave, než v akom sú súčasnosti. Neznamená to, že vyhlásime ďalšie chránené územia, ale že budeme uplatňovať postupy, ktoré v rámci bežného obospodarovania toto umožňa. Čiže budú to také veci ako napríklad odstránenie zbytočných bariér v riekach, ktoré neplnia žiadnu hospodárskú funkciu, už len tam stoja a bránia rybám v tom, aby mohli voľne plávať. No spomínali ste na, na svojom facebooku nejaké tie uh, uh, nefunkčné rybo ako sa to volá, rybo ry rybochody, hej, rybochody. Ale, ale tie sú súčasťou vlastne tých bariér, ale naozaj môžeme, môžeme hovoriť o nejakých priehradách, ktoré sú v súčasnosti už úplne zazemnené, nevytvárajú žiadnu elektrickú energiu alebo niečo podobné, ktoré keď odstránime, nespôsobujeme žiadne obmedzenie hospodárenia, navrátime tej rieke ten prírodzený charakter, takých, takých bariér je v Európe 100 tisíc a viac, hej, proste naozaj, že obrovské množstvo a ich odstránením vieme uvoľniť 25 000 kilometrov riek, na to, aby tam mohli voľne migrovať ryby. Ono je to veľmi dôležité vo vzťahu k tým rybám. Od roku 1970 poklesla populácia voľne žijúcich rýb v našich riekach o 95 V podstate takmer vymreli. Zo 100 rýb zostáva 5. A práve je to kvôli tomu, že vlastne tie, tie riečne kontinu možnosť migrovať pre tie rieky je obmedzená tým, tým betónom. Hej, takže keď ho odstránime na tých miestach, kde to dáva zmysel, tak naozaj zlepšíme situáciu. A takto sa dá postupovať k lúkam, k poliam, k lesom, k mokradiam. Všade vieme urobiť opatrenia, ktoré neobmedzia vlastne to využívanie tých lesných ekosystémov, len ho upravia trošku tak, aby to zároveň dávalo priestor aj pre prírodu. A to posilní vlastne odolnosť tých ekosystémov a odolnosť tých odvetí, ktoré sú na ne viazané aj vo vzťahu napríklad klimatickej kríze. Čiže dáva to zmysel, je to veľmi dôležité nariadenie a bol som veľmi nešťastný, keď som videl, ako ťažko sa rodilo. Lebo bolo naozaj riziko, že ho nebudeme mať, čo si myslím, že z dlhodobého hľadiska by, bol, by bola veľká katastrofa. Otázka je, ako budú, ho budú implementovať tie členské štáty a ich jednotlivé vlády? Technicky to bude robené cez strategické národné plány. Každý členský... Čiže na to budú eurofondy. No, jasné a každý členská, každá členská krajina si povie, že kde čo bude ako obnovovať, čiže nebude to diktát komisie, ale naozaj s poznaním tých reálí proste národných ten členský... Otázka je, či keď je vláda napríklad ako, ako naša súčasná, ktorá nie je ano. na ochranu prírody, dajme tomu až tak zameraná, Uh, áno, jasné, uh, je, to, je to tá otázka, ale tá konzultačná nejaká uh, funkcia komisie tam zostáva. Takisto komisia musí povedať, že takto, to, to, sorry, toto to je úplne nezmysel, prerobte to, inak vám dnes schválime tento strategický plán a nevyčleníme na to prostriedky. Čiže zase je to tá vzájomná hra toho, aby to fungovalo a, a prostriedkov, ktoré na to môže EÚ uvoľniť. OK, poďme sa pozrieť na nariadenie Farm to Work. Fork, Fork uh, pardon, z farmy na stôl. Čo to znamená? To bol rámec, ktorý bol súčasťou Európskeho ekologického dohovoru, ktorý bol zameraný na poľnohospodárstvo v podstate, aby sa akcentovala alebo zdôraznila tá lokálnosť poľnohospodárskej produkcie, aby sme mali zdravšie, lokálne e, potraviny. Predaj z ako sa tomu hovorí. Možme, u nás. Aj, aj to by bola toho súčasťou samozrejme, čiže tieto rámce také kratšie, aby sa posilnili. Zároveň tam bol veľký dôraz na to, aby sa trošku vyčistilo to poľnohospodárstvo od tých chemických vstupov, ako sú hnojila, ako sú postrekové látky. Dokonca tam bol cieľ stanovený, že až 50 ich e, používania by sa malo, malo, malo zredukovať a tiež tam bol napríklad veľký dôraz skladený na dobré životné podmienky zvierat v rámci, v rámci poľnohospodárstva. No a musím ale povedať, že v konečnom dôsledku, ak, ak, ak by bola nejaká čierna kapitola toho Green tak je to práve toto. Stretlo sa to s odporom poľnohospodárstva ukazuje sa, že to poľnohospodárstvo má veľký politický výtlak. Lepšie povedané to poľnohospodárstvo, ktoré trvá na tom, že zmeniť sa nemá. Inými slovami, my tie konglomeráty proste chcú, aby Papriku ste mali len z jedného miesta, aby sa to distribuovalo. No, no to, je, to je možno taká dlanca, ale v podstate dá sa povedať, že... No, že nechcú prísť o ten svoj monopol na výrobu a aj, distribúciu potravín. Aj monopol a hlavne monopol na čerpanie dotácií. Uh, mám taký z toho pocit, čiže im vyhovuje ten systém, ktorý tu je, kde 82% dotácií je 20% najväčších. Na Slovensku je to až 92%. Povedali by ste, že Európska únia je o, najmä o polnohospodárských dotáciách? 40 rozpočtu Európskej únie je na poľnohospodárske no, dotácie. Takže je to najväčšia kapitola. Je to najväčšia kapitola, je to veľmi, povedal by som, konzervatívna kapitola, ktorá sa dosť bráni zmene, odkedy vznikla po druhej svetovej vojne. Jej veľká výzva v tom čase bola zabrániť hladomoru, to sa im podarilo za cenu toho, že poľnospodárstvo je v súčasnosti priemyselné odvetvie svojím spôsobom a má veľmi negatívny dopad na životné prostredie. A práve tá snaha zachovať tú produkciu, ale znížiť ten negatívny dopad sa nestretá s porozumením a vidíme to aj na tých farmárskych protestoch, kde napriek objektívnym výčitkám sa do toho musí vpasovať aj odpor voči zeleným krokom alebo zeleným cieľom, ktorý je podľa mňa kontraproduktívny. A veľkou chybou komisie je, že prístupuje práve na ústupky v tomto smere, že OK, tak zabudnite na nejaké biopásy, zabudnite na to, že sme vôbec sa zamýšľali nad tým, že ako menej používať pesticídy. Všetko to stiahli zo stola, aby ukrudnili tých protestujúcich farmárov. Teraz sa ukazuje, že samotní farmári sa dostali trošku do pasce, pretože tým, že požadovali aj tieto zelené ústupky, tak tie dostali, ale tie skutočné problémy, ktoré majú s cenotvorbou ich produkcie, s dopadom e, dovozu, s drahými vstupmi do výroby, s tými sa vlastne nespravil nič. Takže protestujú ďalej a vravajú, že stále si nevieme zarobiť na svoje živobytie. No tak prečo ste žiadali v podstate odstrániť kroky, ktoré vám v tomto mohli pomôcť? Hej, pretože farm to takže, nedáva, čo... takže nedávajú zmysel vlastne tie protesty podľa vás? Uh, zmysel dávajú, ale nedáva zmysel v rámci nich požadovať uh, ústupky v zelených politikách. Podľa mňa to vôbec nedáva zmysel v kontexte polnospodárstva. Polnospodárstvo sa musí prispôsobiť na to, čo ho čaká. Čaká ho klimatická kríza a dá sa to naozaj to prispôsobiť spraviť len vtedy, ak bude spolupracovať s prírodou. Dobre, ktoré z tých požiadavek farmárov po celej Európe vy považujete za legitimné? Za legitimné považujem to, že farmári majú veľmi drahé e, materiálové vstupy. Musia platiť drahé hnojivá, drahé postreky na to, aby vyprodukovali svoju produkciu, ktorá následne je kupovaná za likvidačne nízke ceny. Čiže z dvoch strán sú tlačení. Jednak drahými vstupmi a veľmi lacnými výstupmi. Niekto vám povedal, že toto je trh. No, a ešte je? sú dotovaní vlastne e, ak by neboli dotovaní, tak vôbec to neuhrájú. Čiže tie dotácie ich naozaj držia tak, akože pri živote, ale už ani to neplatí potom, ako tie vstupy naozaj veľmi výrazne zdráželi. Agrofert oslavuje, pretože veľký výrobca uh, postrekov v podstate zvýšil svoje tržby, ale ceny výstupov vlastne išli dokonca dole to je trh asi v takej miere, že do veľkej miery do toho vstupuje napríklad aj dovoz z Ukrajiny, ktorý nemal byť dovozom, ale len transferom. Na základe špekulantov, napríklad aj na Slovensku, sa to obrie dostalo na náš trh a zráža ceny dole. Zároveň máme veľkú nadprodukciu tých komodít, aj to zráža cenu dole. A zároveň reťazce majú takú vyjednávaciu schopnosť, že dokážu ešte zrádiť tú cenu dole, ináč ju nekúpia od toho farmára. A takže na všetkých týchto v tom, čo ste hovorili, sa by sa napracovať. malo zapracovať. Presne tak. Proste... A vyriešil by to situáciu farmárov a potom by nevymýšľali, že nejaké 1% plochy, ktoré musia vyhradiť na úhory, aby dostali dotácie, by malo byť pre nich problém. To problém není. To naopak podporuje opeľovačov, ktorým potom zvyšujú produkciu a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tu je ten kamen úrazu a nie v tom, že máme na to, aby dostali dotácie, tak od nich vyžadujeme nejaké, nejaké environmentálne kritéria, aby plnili. Mm -hmm. Vy ste ešte presadili raňajkovú smernicu, takzvanú týkajúci sa medu. Tak e, v čom bude teraz med kvalitnejší? To sú tie chlebové témy jej, politické, ktoré sa ľahko vysvetľujú. E, med bude Je tak... med najviac pančovanou potravinou áno, na svete? dá sa povedať. Takže a môžem si ja kúpiť, te, keď teraz pôjdeme spolu do Teska, tak môžem si kúpiť med, ktorý bude 100 No, len o tom nebudete úplne jasne presvedčení, lebo no. to označenie není adekvátne tomu. Okay. Hej. Preto sa pýtam, že či si vôbec dnes môžete v obchode kúpiť pravý med, ktorý nebude prisypávaný a dorábaný. A a autentickú podľa. skúsenosť nemám, pretože ja med kúpujem priamo od včelára, čo je asi najdôležitejšie. To okay. je ten farm-to-fork princíp, mať svojho farmára, s ktorým komunikujem. Uh -huh. Myslím, že raz som kúpil v jednom reťazci nejaký med, čo 100% nebol med. Dobrá cena, alebo bola to nejaká cukrová nezmyselnosť? Ano. A teraz vlastne tá raňajková legislatíva na toto reaguje. Na jednej strane takým proxy prístupom, kde máme teraz európsky rámec, ktorý, mus, alebo ktorý nutí vlastne toho, toho predajcu jasne označiť krajinu pôvodu daného medu. Ak je tých krajín viacej, že je to nejaký zmesový med, tak musia byť v hierarchickom zoskupení, ale musí byť jasné, že tento med je z Číny, Hondurasu a Guatemaly alebo tento, či, tento med je zo Slovenska, alebo tento med je, ja neviem, odkiaľ. Hej. Uh, toto by mala byť akási taká, taká linka, ktorá by mala vlastne ľuďom ukázať, že OK, toto je asi kvalitný med a toto asi kvalitný med nie je. Mne ale sa zdala nedostačujúca takáto linka. Ja som vravil, že okrem toho, že budem predpokladať, že na základe geografického pôvodu je garantovaná nejaká kvalita, tak potrebujem ešte aj analyticky, naozaj námatkovo dokázať povedať, že tento med naozaj je medom. A teší ma, že tento môj návrh, ktorý nikto iný nepredostrel, sa dostal do... Uh parlamentnej pozície a v konečnom dôsledku zostal zachovaný aj v tej finálnej pozícii po triálogu. Čiže nejaká takáto analýza povinná proste bude, bude inkorporovaná. Čo tam bude teraz, že 70% medu, Napríklad. 30% náhražky, hej? alebo 100% med proste. Hej. A to je podľa mňa, to je to, ten, ten ukazovateľ, ktorý potrebuje ten zákazník vidieť. No, tak som zákazal, zvedavý, odky, ako to odkedy to bude fungovať. A nejaké dva roky tam budú prechodné obdobie Aha, a potom okay. by to malo platiť. To vždycky tak treba. Okay, takže stravať. už sa potom nebude človek bať kúpiť. Nie, ani, už potom budete vedieť, že v Tesku 100% med. Áno. Okay. Uh, presadili ste aj opatrenia týkajúce sa ochrany lesov a zastavením odlesňovania akým spôsobom? No nie úplne, akože uh, tie lesy totižto sa to možno ani nezdá, ale tá legislatíva, ktorá sa ich týka, je veľmi široká nejde len o ochranu prírody, ale ide napríklad aj o využívanie obnoviteľných zdrojov energie, kde to drevo je stále vnímané ako obnoviteľný zdroj energie. A to je chyba? Podľa mňa je to chyba, lebo sa nezohľadňuje vlastne ten efekt toho, že to drevo rastie v lese a na to, aby ste ho mohli získať, tak potrebujete ten les vyrúbať. A keď tým riešite vlastne klimatickú krízu, tak ako keby sa nehľadelo na to, že vlastne ten les samotný sťahuje ten uhlík a keď ho vyrúbete, tak táto, táto funkcia sa akože oslabuje výrazne. Uh, Takisto je to celku problém z hľadiska vlastne využitia tej suroviny, pretože spálenie dreva je vlastne najprimitívnejší možný spôsob využitia pomerne vzácnej suroviny. Čiže podarilo sa vám tam presadiť napríklad tzv. Že kaskadovitý princíp, že už keď sa drevo vyťaží, tak v rámci tej kaskády by sa mali uprednostňovať najskôr využitia s najvyššou pridanou hodnotou, je, čiže najskôr povedzme nejaká drevo a potom to drevo sa dá ešte zrecyklovať dá sa z neho urobiť nábytok, potom z toho sa dá urobiť ešte nejaký produkt. A až potom na konci, keď už nemám to ako využiť, tak by mohol byť energeticky využitý a určite by nemali... by sa zvýhodňovalo možno nejakým spôsobom to, že... Ani nie, že zvýhodňoval, to bol opačný problém, že to pálenie dreva aj toho kvalitného bol dotované. Aha čo je úplne proti, proti voľnému trhu a tak ďalej. A krivilo to ten trh a vlastne producentovi dreva sa viacej oplatilo predať kvalitné drevo do štiepkárne a spáliť e, následne v kotli ako nábytkárskej firme. Toto by sa nemalo diať, aj, lebo nedáva to logiku. Takže toto sa nám podarilo napríklad pretransformovať. Veľmi dobrá legislatíva, ktorá sa nám podarila, sa týkala svetového odlesňovania. Tam Európa sa podiela 15% na odlesňovaní amazonského pralesa, pralesa v Kongu, pralesa v Indonézii. A to sme povedali, že konečne máme legislatívny rámec, ktorý tomu, to by mal zamedziť e, s tým, že vytvorí podmienky, kde bude jasné, odkiaľ drevo alebo produkty spo, e, spojené s odlesňovaním, ako napríklad hovedzie, meso, kaučuk, neviem, čo tam všetko ešte bolo, e, palmový olej, že budeme musieť jasne vedieť dokladovať, že pri produkcii týchto produktov nedošlo k odlesneniu od roku 2022, povedzme. Hej. Že takýto nejaký taký deadline sme tam dali a je to naozaj obrovský prínos, lebo doposiaľ to bolo absolútne neregulované, šedá zóna, podielali sme sa na, na ničení pralesov proste v tropických oblastiach, ani sme o tom nevedeli, takže toto bol veľký, veľký posun. Čo ešte zostáva doriešiť, je podľa mňa ochrana pralesov a starých lesov, to sa stále nepodarilo dokončiť, ale je to jedna z priorit, ktorú máme a ktorá teda v Európe by mala tie najzachovalejšie lesy, ktoré stále máme ešte vo forme pralesov zachovať pre ďalšie generácie. OK, bližšia sa nám eurovolby. My vieme, že do Európskeho parlamentu si brúsia zuby viacerí ľudia vo viacerých štátoch, ktorí nie sú, dajme tomu, pozitívne naklonení voči Európskej únii a chcú tam proste zameziť tomu diktátu a, a tým riešeniam, ktoré doposiaľ presadzovala. Myslíte si, že majú šancu tieto eurovoľby zásadne zmeniť uh, politiku Európskej únie? Aká bude tým pádom jej budúcnosť? Ten potenciál tu samozrejme je a ja som z neho, podobne ako mnohí moji kolegovia, znepokojený. Vyzerá, že ten, ten mix tých kríz, ktorým sme čelili, ktorý naozaj uh, veľmi prospieval šíreniu dezinformácií a podmienoval naozaj hybridnú vojnu, sa nepodpísal len na Slovensku, ale je to celoeurópsky fenomén. A z akých si dôvodov teraz v tých prieskumoch predvolebných vychádza, že tá krajná pravica, práve tá antisystémová, by sa mala nejakým spôsobom posilniť. Možno na vlne tej frustrácie, alebo toho hnevu, alebo tej nespokojnosti, alebo tej dezinformovanosti tých ľudí. A v dôsledku by mohol byť pomerne vážny. Momentálne tá krajná pravica je naozaj akože postavená mimo rozhodovania. Väčšina sa tvorí okolo stredopravých, stredoľavých strán, ktoré podľa mňa pristupujú k tej európskej politike veľmi konštruktívne. V konečnom dôsledku výsledkom je ten európsky ekologický dohovor. A teraz ako náhle do toho mixu by sa zakomponovala silnejšia ultrapravica. Možno by to dospelo do takej polohy, kde by sa s ňou muselo rátať pri kreovaní tej väčšiny. A ona sa netají tým, že vlastne Európsky ekologický dobor považuje za nezmysel a treba ho zrušiť a tak ďalej. Čiže určite by si to prijavilo na kontinuite tých cieľov a nejakých takých, povedal by som, že protikrokov, ktoré by v konečnom dôsledku ničomu neprospeli. Aj tie automobilky naozaj potrebujú mať jasnú linku a nie každých 5 rokov meniť nejaké, nejaké štandardy. Čiže, čiže na, tom, na tom trhovom prostredí, na tej ekonomike by sa to podľa mňa tiež prejavilo negatívne. Nehovoriac o tom, že táto krajná pravica, napriek tomu, že je krajná pravica, tak veľmi sympatizuje napríklad s putinovským režimom. Paradoxne, nejaký, ja neviem, ako ho nazvať, či je komunista alebo čo a fašisti proste nachádzajú spoločnú pôdu. A toto by bolo ohrozujúce naozaj aj pre bezpečnosť európskeho priestoru. Takže neodporúčam nikomu, aby naozaj volil antisystém z nejakého trúcu alebo tak podobne. Potrebujeme solidnú, funkčnú politiku založenú na rešpektovaní demokratických princípov a právneho štátu čo nie je možné, ak sa naozaj budeme upínať na nejaké okraje toho spektra okolo toho stredu, je to garantované a dúfam, že to tak nakoniec dopadne a že Európa nepodľahnú týmto populistickým zvláštnym trendom a rozhodnú správne. Pán Viezik, každý u nás má na záver priestor povedať našim divákom to, čo sám chce. Nech sa páči do tej kamery. To, čo sám chcem, no tak ďakujem za pozornosť v prvom rade, ak ste to dopozerali až do tohto konca, je to celkom obdivuhodné. Ja som europoslanec, ktorý sa zameriava hlavne na ochranu prírody, ale vidím ju naozaj v tom širokom slova zmysle nielen ako ochranu druhov a ekosystémov, ale naozaj v nej hľadám riešenia pre ľudí, pre rozvoj regiónov, pre životné prostredie na Slovensku ako aj v Európskej únii. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.